tam aj pol deci, ale to nie, volajte tam do toho telefónu, aby ste mi tam nedali. Dobre. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Položme si otázku, čo vám ako prvé napadne pri regióne Liptov? Krásna príroda? Alebo tie najchutnejšie mliečne výrobky? A čo takto raj pre vodákov? Ale čo keby som vám povedal, že liptovské dedinky sú ideálne pre priaznivcov toho najlepšieho dedinského futbalu? Neveríte? Tak si držte klobúky. Vyrážame do Beňadíkovej. Obec Beňadíková leží v strednej časti Liptovskej kotliny v doline potoka Trnovec medzi mestami Liptovský Mikuláš a Liptovský Hrádok. Malá dedinka má okolo 500 obyvateľov, ale môžu sa píšiť krásnou okolitou prírodou, srdečnými obyvateľmi. One paradajky sme sadili 14 a on zerer 13. Miestnym Erlingom Halandom, historickou architektúrou. Pardon? Ale najmä vernosťou miestnemu TJ Sokol Beňadíková zo 7. ligy Liptovského futbalového zväzu, ktoré po sérii 4 neprehratých zápasov okupujú tretie miesto tabuľky. Zisk 3 bodov by im zaručil poskočenie za favorita a možnosť zabojovať o postup. Máme víťaznú šnúru zatiaľ, tak... To je koľko? Tuto po sezónu sme ešte neprehrali zatiaľ. Ale proti ním sa dnes postaví nebezpečný Tatran Hybe, ktorý ťahá rovnakú sériu bez prehry. No v tabuľke mu patrí len 7. miesto. Zatiaľ. Tak ja si myslím, že domáci je mierny favorit, ale nebudeme chcieť ukázať to, čo sme vlastne začali už na jar. Zatiaľ sme neprehrali, takže budeme sa snažiť a trošku potrápime toho supera z toho 3. miesta. A či súpera naozaj potrápia, ukáže už prvý polčas. Domáci sa po rozohrávke na mokrom teréne snažili dostať za súpera dlhými pasmi. Od prvých minút ohrozovali bránu súpera. A ako plánoval potrápiť súpera, kapitán hostí Lukáš Veda sa podarilo v 8. minúte, ale vo vlastnej 16. a na penáltu. O verdikte rozhodcu nebolo žiadnych pochýb. Páni, dá či nedá? Loptu na bieli boci postavil Matúš Perašín a už v prvej 10 minútovke otvoril skóre zápasu. Pekný, nečakaný, krásny. Beňadíková Hybe 1-0. Chyba v úvode zápasu hostí nepoložila, práve naopak. Okamžite ju chceli napraviť. A keď niečo veľmi chceš, často to má opačný efekt. V 19. minúte prišlo ďalšie zaváhanie. Martin Dorčiak si nerozumel s brankárom Petrom Eliškom a doslova vysunul nabiehajúceho súpera Maroša Kováča. A toto sa už nedalo nepremeniť. Beňadíková Hybe 2-0. Druhý gól hostí omráčil a naopak naštartoval Beňadíkovú, ktorá si začala vylepšovať streleckú štatistiku. Ale tentokrát bol už proti Peter Eliška, len 16-ročný brankár hostí a vytiahol aj takéto zákroky. Hybe sa začínali v závere prvého polčasu spametávať a trúfli si aj na takéto parádičky. Na niecelkom presné strelecké pokusy. Aj kvôli tomu ostal stav do polčasového hvizdu nezmenený. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. A zatiaľ taký priemerný zápas z tej 7. ligy. Domáci sú lepší na lopte, technickejší hostia sú snaživí, no a myslím, že zatiaľ domáci zaslúžene vyhrávajú. Aj Liverpool prehrával 2-0 a skončilo 2-3. Vravíte, že ešte sa to dá otočiť? Vždy sa dá otočiť. V 90. minúte je koniec.
Už na začiatku sme vám spomínali srdečných Beňadičanov a jednou z nich je aj Martuška, teta Mareka Račka, ktorý je... Prosím vás, záložník je. Záložník. Záložník. Marek, záložník si. Keby si náhodou zabudol. Áno, Martuška, ale prezisku vám nepoviem. No, Martuška, to je môj syn. Marek, to je Peťka, aby som... Beňadíková. Beňadíková, áno. No, veľmi dobrý chlapec, všetci si ho vážia tu, naozaj dobre hráva, však? Ale keď sa nasere, nahneva, ten strieľa čo vidí. Hlasujem zaň, aby dobre hral, aby sme vyhrali. Hrá dobre? A Beňadíková by vyhrala. Auty hrá, auty hádže dlhé. Si dám aj pol deci, ale to ne, volajte tam do toho telefónu, aby ste mi tam nedali. Jo, veď ten orie všetko bráni, učí ma sadiť čvapku, keď som neviem. Ja malú nohu však len štvorku a on mal osmičku. No, Marek, ja to len tak prejem priateľovi 30, ja to neviem sadiť čvapku. Sami, je, dneska sme plod robili. Aha, takže robil plod? Áno, plod dneska robil. Tak ste ho dokatovali? Nový plod robil. Teraz bol v Prahe. V Prahe? V Prahe bol služebne 5 dní a Linku bol stavať s kamarátom. Dobrý chlapec, ale 40-ku nemá frajer. Má trojizbový byt krásny, bratko, zaradie, novú čas. A on robí majstra, viete, kde on robí majstra? Aha. Mikuláši. Hej. Pečie, chleba. A vy ste sestry? Sestry. No ja som najstaršia tu na. No, so sestrou. Ale chodíte si takto pomáhať? Ja to, hej, to pomáhame. A moji synovia a kamarát. Tito, o, otočte sa, mama, synovia. Nie, nie, a čo? Nie, to nebude amba. No a čo? Tak chlapci. Veď, aj vy si povedzte. Výhočeskou. No aj si povedzte svoje. No a čo? Nie, veď, nie maminka, nie, jo, ja, nie, nie. To vy. To my. To už bolo zhodnotenie. Hej? Mhm. Teraz zabereme, šupneme 3 góly a to sa bude to vybavené. Ale Beňadíková vyhra. Pán kapitán, ako to zatiaľ hodnotíš? Polčas je? Výborne. Čo ste si povedali v šatni? Čo sa bude zlepšovať? Tak hlavne strieľať a ešte dať 2-3 góly a potom dáme chalanov, nech si aj chalani na striedačke, čo sú, nech si pohrajú. Ja som prekvapený fakt, ako hrajú domáci. Dúfam, že to tak bude pokračovať, no, lebo fakt ja sem chodím dosť často. A... Ale aj hostia hrajú dobrý fotbal, len bohužiaľ. No. A kým domáci na ihrisku čakali na druhý polčas, hostia stále v šatni dostávali taktické pokyny. Rudo, a ty poháča, ty ma nesem, tak tu je hrisko. Boha, a ty si tu na... A tu na išlo dva razy lopta, aj Luky musel tam raz, aj Luky bol tu na pri nás, aj ty si bol tu na, a vy ste tu mali dvoch hráčov ste tu namali. Počiari, a nenerváť sa, ešte raz sa zadebáť, čiže ondrej, pôjdeš dole z toho hrysta, to ti vravím tu na hneď, si sopliak 16 ročný, tam toho chlapa kopeš, a možno začuduješ, Ragnar, aj ty tam si zakričíš, že daj ma dole, ale to sa Ragnar, ak to nerobí, Burnik šopa, prčíc. Keď je ťažko, treba vtedy pomôcť, jasné? Zamakajte, vy ste kolektív, vy ste kamaráti, nie? O tom je ten futbal, nie? Máte tam ten cít jasne napísaný. Že jeden neurobí nič, ale ako kolektív urobíte všetko, chalani. Tak sa pozbudte, začnite makať a nech sa počuť ani nadávky. Jasné? A držte. Jeden neurobí nič, ale ako kolektív dokážete všetko. Moto ako od Svetopluka v podaní trénera HIP Miroslava Medveckého by naštartovalo každého. Ale či to platí aj na Tatran Hybe, ktorý musí v druhom polčase dohnať dvojgólové manko na rozbehnutú Beňadíkovú? Uvidíme. A hoci tréner hostí svojich zverencov nakopol, ako sa patrí, do druhého polčasu vstúpili aktívnejšie domáci. Už po 4 minútach si po faule hostí zobral loptu na priamáčik Maroš Kováč a to, čo sa stalo potom, si brankár Eliška nepredstavoval ani v najhoršej nočnej more. Tak za toto ťa veru náš Laci nepochváli. Stáva sa. Ak si myslíte, že sa hostia po gole na 3-0 rozpadli, mýlite sa. Spomenuli si na trénerové slová a vyrazili do útoku. Najprv trochu bojovali s terénom. Ale potom to prišlo. Odrazenú loptu si zobral na kopačky Patrik Barbierik a po prieniku do 16-ky nedal brankárovi šancu. Beňadíková Hybe 3-1. To bude tvrdé. Strelený gól hostí nakopol. Oj, a nie len hostí. Jo,
Ten Orie všetko bráni, ten strieľač ho vidí. Nakopnuté ostali aj ofenzívne chúťky. Lukáš Šveda pohotovo našiel nabiehajúceho Slava Mareka, ktorý to v peťke naservíroval Dušanovi Bacharovi. Akcia ako z učebnice. Beňa Diková hybe 3-2. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. Vyrovnanie bolo blízko a domáci sa začali obávať o takmer rozhodnutý zápas. Ako ESO vytiahli z rukáva presné finálne prihrávky a natrénované priame kopy. Ale brankár Eliška sa poučil z chýb a ukázal svoj potenciál. Horúco bolo aj na opačnej strane. Hostia cítili, že dnes predsa len môžu bodovať a nechceli sa svojej šance vzdať. Nebáli sa použiť ani hrubú silu. A to nemali robiť, lebo keď sa Makabe, ako prezývajú domácich, naštvú, môže to dopadnúť veľmi zle. Ostrý chlap, dobrý, ale ostrý. Keď nebude bitka, tak sa nebude ani rátať. To proste patrí k tomu tu nám. Našťastie boli na mieste pohotoví rozhodcovia a všetko urovnali. Čo ty, malý zon? Mal to sa šer... Aký von, do... Tam to má čierne na bielom. Prehrajte si to, že čo ty... Napríklad moja priateľka nevie pochopiť, že ja na futbale si oddychnem, hej? Ona mi vždycky povie, aby si ty môžeš oddychnúť, keď ti nadávajú. No ale asi pri fotbale oddychnú. Ešte, že vás máme, páni. Odpískajte nám ešte dva faulíky a môžeme to ukončiť. Zápas Beňa Díkovej a susedný hýb skončil tesným rozdielom 3-2. Akože bol to klasicky vyrovnaný zápas. Myslím si, že chýbala nám trošku šťastička, ale tak trošku sa aj rozhodca opískol, ale ja si myslím, že mali sme na bod. Nemali tam byť, tam už to bolo také vyhrotené trošku emočne? No už bolo, aj z mojej strany to už bolo. Ale to patrí k futbalu. Snažili sme sa. Prvý polčas bol brutálny, až to kvôli kamerám tak dobre hrali, ale... Kvôli kamerám ste pustili potom tie dva? No hej, áno, niek je to trošku drama, hej. Máme to radi, ale hej, my sme radi, že ste tu ináč. A keďže v poslednom čase máme v inej lige šťastie na kulinárske špeciality, nebolo to inak ani v Beňadíkovej. Predstavujeme vám liptovské droby rodiny Tkáčovcov. Poviete nám o tom niečo, že čo to vlastne je? Je to regionálna špecialita, vlastne vyrobená zo zmesi zemiakov, poškvariek, cibulka, trošku cesnák, sol, korenie. Je to naozaj také, pripomína to trošku zemiakovú plastu, tou kužou, ale je to také špecifické, lebo je to vlastne ako plodávky a tú črievku. Ono sa tu najskôr vlastne tou hmotou naplní, potom sa tu varí a na záver sa to takto detailne upravuje buď na grille, alebo potom do. Ale dá sa k tomu aj kombinovať už také šalát napríklad z krikle, doplnený ako chrenom. Je to také zaujímavé potom. Ďakujeme, Beňa Díková, aj za dnešné gólové hody. Ejha, pán obranca, a toto čo bolo? Si tam pekne vykúpal toho svojho brankárika, čo? Prihrávočka síce do nohy, ale bohužiaľ útočníkovi súpera. Toto nemohlo inak skončiť len gólom. To čo si čakal? Brankárik môj. Počul som, že máš len 16 ročkov. Tak ti nebudem nakladať veľa, len tak trošičku. Jasličky z priamého kopu, navyše pred kamerami inej ligy. To zabolí. Zasteru si si nechal doma.
Ale no tak, chlapci, to čo je toto? Emócie? Futbal máte predsa hrať a nie sa tam pobiť. Ja emócie vo futbale milujem. Bez nich to predsa nejde. Ale pobiť sa nemusíte. Tak teda pokoj. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.